So it's July 9, 2023 in Czech Republic, and we're going to be having an overview of career dharma. Takže 9. júl 2023 som v Českej republike a prejdeme si tému, čo sa týka kariérnej darmy. Now this is just a brief overview. Toto je stručný prehľad. So we're just touching the surface. Iba sa dotkneme povrchu. For many things that I'm going to spend 5 minutes on, I also have a 1-hour class. Mnohé témy, s ktorými strávim iba 5 minút, tak k nim mám vypracované hodinové lekcie, 5-hodinové lekcie. And we're about to publish a 600-page book. A chystám sa vydať 600-stranovú knihu. So if you would like to get on our mailing list to be notified when the book and courses are ready, please sign up here. Takže ak by ste chceli byť na našom zozname a dostať notifikácie, keď už tá kniha bude pripravená, môžete sa tuto zapísať. A môžete aj si odfotiť tento QR kód. I'd like you to imagine that your daily life has gradually come to improve all of the practices and activities that you've always dreamed of. Takže ja chcem, aby ste si predstavili, že v každodennom živote sa vám podarilo zlepšiť a robiť všetky činnosti, po ktorých ste vždy túžili. You love the work you're doing and what you're producing. Miluješ prácu, ktorú robíš a to, čo vytváraš. And how you're making a meaningful contribution. A ako aj vytváraš zmysluplný prínos. Your work is bringing you the kinds of prosperity that really enrich you and that you joyfully share with others. A tvoja práca ti prináša ten druh prosperity, ktorý ťa naplňa a obohacuje a taktiež aj druhých. So we're going to be looking at this in 4 main areas. Pozrieme sa na toto z hľadiska 4 hlavných tém. The first 3 are mostly about us as individuals and the last one is about the whole system. Prvé 3 budú o nás, hlavne ako o nás jedincoch, a ten 4. o nás a celom systéme. So the first is identifying our ideal career field and prosperity type. Takže prvá vec je identifikovať náš ideálne to zameranie práce a tej prosperity, čo nám to má prinášať. Then going a step further and learning the secrets of making our work deeply meaningful. A pôjdeme o krok ďalej a budeme sa učiť tajomstvá, ako našu prácu spraviť tak, aby bola hlboko zmysluplná. Then expanding there towards mastery of dharma. A potom budeme pokračovať k tomu, aby sme zvládli dharmu. And then looking at the whole system for peace and prosperity. A na celý systém budeme pozerať ako na mier a prosperitu. Now, Srila Prabhupada used this phrase, peace and prosperity, 195 times. Srila Prabhupada použil tento termín mier a prosperita 190 krát. So my co-author, Rukmini, and I, we spent now almost 7 years, and we identified 9 principles in the Shastra of career dharma. Takže so svojou spoluautorkou Rukmini sme strávili, teraz už je to 6 rokov, a identifikovali sme v šastre 9 princípov kariérnej darmy. Takže poprvé je to spájanie našej povahy s našim spôsobom zaobstarania života, peňazí. Po druhé je to spraviť progres v živote prostredníctvom vyživovania našej povahy. Po tretie je to rozširovanie našej prosperity smerom k iným. Po štvrté je to etická a zmysluplná hodnotná práca. Po štvrté je to potešenie z vychutnávania si našej prosperity a z práce, ktorú vykonávame. A po šiesté
A oslavujeme posvetný život a prácu. Po 7. A tiene nášho ega, nad tieňmi nášho ega. Po 8. Udržovanie spoločenskej vyrovnanosti, spolupráca medzi týmito poľami a súťaživosť medzi týmito poľami. Po 9. Je to všezahrňujúca udržateľná prosperita. So I'm really happy that in English we were able to put this into an acronym that actually spells career dharma. Som veľmi šťastná, že v angličtine sa nám to podarilo dať do slovného spojenia tie začiatočné písmená, ktoré hovoria career dharma, tá kariérna dharma. This was one of those Krishna's the intelligence experiences. Toto bol jeden z tých zážitkov, kedy Krišna dáva inteligenciu. Okay, so again we're going to be going through this quickly. Takže znova to prejdeme len rýchlo. If you think I'm not explaining everything enough, you are correct. Ak si myslíte, že všetko dôkladne nevysvetľujem, tak máte pravdu. But at least it should give you a general idea. Ale aspoň, aby ste mali všeobecný prehľad. We also have many videos on my YouTube channel of my doing more in-depth classes. Tiež mám veľa videí na mojom YouTube kanáli, kde robím lekcie do hĺbky týchto tém. I don't have any Czech or Slovak also. Nemám žiadne v češtine alebo slovenčine, je mi to ľúto. So first we're going to look at identifying our prosperity type and career field. Takže najskôr sa pozrieme, ako identifikovať náš typ tej prosperity a kariérne pole. And our first principle. A náš prvý princíp to connect our nature with our livelihood. Je spojenie našej povahy so spôsobom zaobstarávania peňazí. So I'd like to ask you if any of you know of anyone who is cash rich but has a poor life. Takže chcem, aby ste sa zamysleli, poznáte niekoho, kto má život plný peňazí, ale zároveň úbohý život? You just have to look at the headlines any day. Stačí sa pozrieť na titulky ktorýkoľvek deň. And I'd like to ask if any of you know of somebody who is cash poor but leads a rich life. Ale tiež sa chcem spýtať, či poznáte niekoho, kto má málo peňazí, ale žije bohatý život. Some of these men, they don't know anybody. Niekto v publiku nepozná nikoho takéhoto. No? Yeah. Áno, nie, áno. So, everybody needs cash. Každý potrebuje peniaze. I need cash. Ja tiež potrebujem peniaze. But cash by itself is not a measure of whether or not our work is giving us prosperity. Ale peniaze nie sú meradlom toho, či naša práca nám dáva alebo nedáva prosperitu. So the Vedas tell us that there's actually 6 types of prosperity. A Vedy nám hovoria, že existuje 6 typov prosperity. There's Aishvarya. Takže je tu Aishvarya, which comes from the Sanskrit word Ishvara. ktorá pochádza zo sanskritského slova Ishvara. This is people who are energized by leadership. Toto sú ľudia, ktorí získavajú energiu, keď vedú, keď sú lídri. They want some kind of livelihood where they can take responsibility for guiding and leading others. Oni chcú spôsob života, kedy môžu prijať zodpovednosť za to, že vedú ďalších. Other people don't like this. Iní ľudia toto nemajú radi. They want to work alone. Chcú pracovať sami. Or as part of a team. Alebo ako súčasť tímu. Prabhupada said, all glories to the assembled devotees includes the children. Prabhupada povedal, všetka sláva zhromaždeným oddaným, vrátane detí. Then there is Gyan. Potom tu máme Gyánu. Some people really want to get knowledge and learning from their work. A niektorí ľudia skutočne chcú získať poznanie a učenosť zo svojej práce. They want to have a career where they're practically forced to keep learning. Oni chcú mať kariéru, kde sú nútení sa stále učiť viac. Other people don't want that. Iní ľudia toto nechcú. They want to learn as much as they need to do the job and that's it. Oni chcú sa naučiť iba toľko, koľko potrebujú, aby vykonali tú prácu a to je všetko. The next is virya, strength, Ďalšie
víria, a čo je sila, zdravie. Some people really want work that the work itself forces them to be healthy and strong. Niektorí ľudia chcú mať prácu, kde samotná tá práca ich núti zostať silnými a zdravými. My daughter runs a Bharatanatyam dance school. Moja dcéra má Bharatanatyam tanečnú školu. And she has to get vigorous exercise as part of her work. A ona ako súčasť jej práce je, že musí každodenne cvičiť. My work is not like that. Moja práca taká nie je. Then we have Shri. Potom máme Šrí. This means beauty. Znamená krása. Can be visual beauty, auditory beauty, or the beauty of nature. Môže to byť vizuálna krása, sluchová krása alebo krása prírody. So some of us really want to have a livelihood that fills our life with beauty. Že niektorí z nás chceme mať prácu, ktorá náš život naplňa krásou. For other people, this is not so important. Pre iných ľudí toto nie je tak dôležité. Then there is yasha, which means being acknowledged for your good deeds. Potom je tu jaša, čo znamená, že si rozpoznaný za svoje dobré činy. Yasha implies community. Jaša zahrania komunitu. Please come in, so you can see. Poď ďalej, aby si mohla aj vidieť. Come in, don't be shy. Nehanbi sa. Some people want work that also creates a community for them. Niektorí ľudia chcú mať prácu, ktorá vytvára pre nich komunitu. Where people are regularly encouraging and acknowledging each other. Kde ľudia sa pravidelne povzbudzujú a oceňujú. Other people don't care or don't even want this. Iní ľudia o toto vôbec nemajú záujem, alebo to ani nechcú. Some people just want to work alone and they don't care if they have a community as part of their job or not. Niektorí ľudia jednoducho chcú pracovať sami a vôbec im nezáleží, či ako súčasť práce majú nejakú komunitu. And vairagya is equanimity and freedom. A vairagya je vyrovnanosť a sloboda. Some people want a job that has a very flexible schedule. Niektorí ľudia chcú mať prácu, ktorá má veľmi voľné hodiny, čo sa týka časového rozpätia. Maybe that involves a lot of travel. Ktorá zahrania veľa cestovania. Or allows them to live very simply. Alebo im dovoľuje žiť veľmi jednoducho. And some people aren't interested in that. A niektorí ľudia o to nemajú záujem. Some people would rather have security. Niektorí ľudia radšej majú pocit bezpečnosti. So there's one devotee friend of mine. Takže existuje jeden oddaný, môj priateľ. He used to travel around as a musician. On kedysi cestoval ako hudobník. I mean, his songs were about Krishna consciousness. Jeho hudba bola o Krišna vedomí. But you couldn't really even understand what they were singing. Ale dokonca si nerozumel, o čom spieval. So what was he getting from his work? Čo on získaval zo svojej práce? Vairagya. Slobodu, vairagiu. What else? Čo ešte? Shri. Krásu. And some what else? He was never really part of a community. On nikdy nebol súčasťou komunity. He was just their own little band. Bola to ich malá skupina. A little gyan. Trošku gyany. So now he has a new job. Teraz má novú prácu. He travels around America to the national parks. Cestuje po Amerike, po národných parkoch. And he gives guided tours through the trails. A po tých stezkách, po tých cestách robí sprievodcu. Sometimes these tours take several days and they are camping. Niekedy tie túry trvajú aj niekoľko dní a oni počas toho kempujú. And he has to study about each of the trails and the parks in order to do this. A on vždycky musí si tú cestu naštudovať aj tie parky, aby bol schopný takéto niečo vykonať. So what is he getting from his work? Čo on získava zo svojej práce? No Aishvarya. Aishvaryu nezískava. Because he is not running some organization. Pretože on nemenežuje nejakú organizáciu. I mean, he's leading some people for a few days. Áno, on vedie ľudí pár dní. Aishvarya is where you're managing other people. Aishvarya je, keď ty manažuješ druhých ľudí.
okay, you do this job, you do this job, you do this job, you do this job, and I'm going to coordinate you with this and this. Ty spravíš túto prácu, ty túto, ja to skoordinujem. So no Aishwarya. Nie, Aishwarya nie. But good guess. Ale dobrý pokus. What else? Gyan. Gyano. Vairagya. Virya. It's getting virya. Áno, získava víriu. A Yasha. No. He doesn't really have a community. On nie, v skutočnosti nemá komunitu. The people he's leading are changing all the time. Ľudia, ktorých vedie, sa neustále menia. Shri. Shri. He's getting the beauty of nature. On získava krásu prírody. Okay. So very different jobs, but they're giving him very similar types of prosperity. Sú to veľmi rôzne druhy práce, ale dávajú mu veľmi podobný typ prosperity. Most of us have 2 or 3 of these that are very important to us. Väčšina z nás má 2 alebo 3 z týchto, ktoré sú pre nás veľmi dôležité. That we really need to get from our work in order to feel enriched. Ktoré naozaj musia získať zo svojej práce, aby sme sa cítili obohatení. And again, I have a 1-hour class just on this. A znova ja mám hodinovú lekciu len na túto tému. Now let's go to the fields. Že poďme na tie polia. So this, of course, is a very famous verse. Samozrejme, toto je veľmi slávny verš. That Krishna has taken all the kinds of work Že Krišna berie všetky druhy práce and put them into 4 categories. a rozdeľuje ich do 4 kategórií. So Rukmini and I decided not to use the Sanskrit for this. Takže s Rukmini sme sa dohodli, že na to nepoužijeme sanskrit, Because people have many wrong ideas pretože connected with those words. ľudia majú veľa nesprávnych pochopení spojených s tými slovami. And if we wrote our book for the general public, A keď teda píšeme svoju knihu pre všeobecnú verejnosť and we don't want people to think we are promoting some Indian caste system, a nechceme, aby si ľudia mysleli, že robíme reklamu nejakému indickému kastovnému systému. so we call them the field of artistry, Takže sme to nazvali pole umenia alebo zručnosti, the field of resources, pole zdrojov, the field of government, pole vlády and the field of ideas. a pole nápadov. So why 4 fields and why these 4 fields? Prečo 4 polia a prečo tieto 4 polia? So specific jobs may change over time. Špecifické práce sa môžu časom meniť. Like there used to be many blacksmiths and now there's very few. Kedysi existovalo veľa kováčov, ale už ich je len málo. There didn't used to be any computer programmers and now there's many. Kedysi neexistovali programátori a teraz je ich toľko. But these 4 fields always remain constant in human society. Ale tieto 4 polia vždy zostávajú konštantné v ľudskej spoločnosti. Actually, I was just hearing Prabhupada say that this morning. A ja som práve počula Prabhupádu dnes ráno o tom rozprávať. In every human society, there are always these 4 fields. V každej ľudskej spoločnosti vždy existujú tieto 4 polia. But why these 4? Ale prečo tieto 4? That is because the dharma of each field is different. A je to pretože dharma každého poľa je iná. And they are mutually exclusive. They contradict each other. A oni navzájom si rozporujú. That is why you cannot be in 2 fields. Preto nemôžeš byť v 2 poliach. You can enjoy 2 or 3 or 4 types of prosperity. Môžeš si užívať 2, 3, 4 typy prosperity, But only work in 1 field. ale pracovať môžeš iba v jednom poli. If you were working in more than 1 field, you would be at a war with yourself. Keby si pracoval vo viac než jednom poli, tak by si mal vojnu sám v sebe. Now, some people think, no, there are some people who work in 2 fields. A niekto by povedal, nie, existujú ľudia, ktorí pracujú v 2 poliach. So that usually means you're in 1 field, but you're especially helping another field. To potom znamená, že ty pracuješ v jednom poli, ale pomáhaš druhému polu. There are people in the field of ideas that especially help government. Sú ľudia v tom poli nápadov, ktorí ale zároveň pomáhajú vláde. Or there are people in artistry who particularly help ideas. A sú ľudia v tom poli umenia zručností, ktorí pomáhajú tomu polu nápadov. So let's go through them. Takže si ich prejdeme. Again, I have a whole 1-hour class just on this. Znova mám celú hodinovú lekciu iba na túto tému.
So we're just touching it. Iba sa toho dotýkame. So first we're looking at the field of artistry. Takže pozrieme sa najskôr na to pole umenia zručnosti. These are the people who provide all of the beauty and all of the function in society. Toto sú ľudia, ktorí poskytujú všetku krásu a funkčnosť v spoločnosti. They make everything work and everything beautiful. A vďaka nim všetko funguje a všetko je krásne. This is the least abstract of the four fields. Toto je najmenej abstraktné pole z tých štyroch. There is clearly defined standard of excellence for result and clearly defined ways of training. Takže je tam jasne definovaný štandard, akože chcú robiť excelentnú prácu, and clearly defined, the second thing was ways of training. Jasne definované spôsoby vytrénovania. People who love the arts or service careers. Sú to ľudia, ktorí zbožňujú umenie alebo kariéru pomoci služby. Who love using tools or using their body as a tool. Ktorí radi používajú nástroj alebo svoje telo používajú ako nástroj. Who have a mood of service. Ktorí majú náladu služby. In many ways this field is the closest to bhakti. A v mnohých spôsoboch toto pole je najbližšie k bhakti. To want to paint a picture that is in someone else's house. Chceš namaľovať obraz, ktorý bude v dome niekoho iného. Now many of us have hobbies that look like this field. Mnohí máme hobby, záľuby, ktoré vyzerajú ako toto pole. A person might want to relax by having a little garden outside their house. Niekto rád relaxuje tým, že pred domom má malú záhradku. But they're not going to have a career as a gardener making everyone else's garden look beautiful. Ale oni nevykonávajú svoju kariéru ako záhradník a nestarajú sa o záhrady všetkých ostatných. So Krishna talks about in the 6th chapter of the Bhagavad Gita having a balanced eating, sleeping, working and recreation. A Krišna o tomto rozpráva v 6. kapitole Bhagavad Gity, že máme mať vyrovnaný spôsob spania, jedenia a oddychu. So many people do artistry type work for recreation. A mnohí ľudia vykonávajú typ tejto práce, umenia, zručnosti za účelom oddychu. But they wouldn't want to do it as their work. Ale nechceli by to spraviť ako svoju prácu. Now the main questions these people ask about their work. A hlavné otázky, ktoré sa ľudia pýtajú ohľadne tejto práce, if they want to know whether or not they're satisfied with what they have done. Keď chcú vedieť, teda, že či sú alebo nie sú spokojní s tým, čo spravili. Is it beautiful? Is it supportive? Je to krásne? Podporuje to? Going on to the field of ideas. A teraz ideme na pole nápadov. These are the people that provide all the wisdom and guidance and truth to society. Toto sú ľudia, ktorí spoločnosti poskytujú všetku múdrosť, pravdu, vedenie. They may be teachers. Môžu to byť učitelia. But not people who teach you how to change your tires. Not people? Not teaching how to change the tires in your car. Aha, ale nie sú to ľudia, ktorí vyučujú to, ako si vymeniť pneumatiky. Teachers of wisdom. Sú to učitelia, ktorí učia múdrosť. Counselors, therapists. Sú to konzultanti, terapeuti, priests, kňazi. Not everyone here is teaching. Nie každý tu vyučuje. Some of these people are engaged in study and research. Niektorí sú zapojení v štúdiu a výskume. Or they are looking for the truth within. Alebo hľadajú pravdu sami v sebe. And they're engaged in meditation and worship. A sú zapojení v meditácii a uctievaní. So these people are interested in truth through language. A títo ľudia majú záujem o pravdu prostredníctvom jazyku. Or math. Matematiky. And sometimes through art. A niekedy aj cez umenie. Some artists are actually in the field of ideas. Niektorí umelci v skutočnosti sa nachádzajú v tomto poli nápadov. So if you have some musician making songs like My baby left me and now I'm crying, that's artistry. Takže keď máš nejakého hudobníka, ktorý spieva o tom, že môj miláčik ma opustil a teraz pláčem, tak to je v tom poli umenia zručnosti. But if people are making music to give wisdom and the beauty is secondary, that may be ideas. Ale keď niekto vyrába hudbu, ktorá dáva múdrosť a krása je druhotná, tak to môže byť v tom poli nápadov.
This is the most abstract of the four fields. To je najabstraktnejšie z tých 4 polí. And society's intellectuals are in this field. A intelektuáli zo spoločnosti sa nachádzajú v tomto poli. But not everybody in this field is an intellectual. Ale nie každý v tomto poli je zároveň aj intelektuál. And there are intelligent people in all four fields. A inteligentní ľudia existujú vo všetkých 4 poliach. Now the main questions these people ask about their work to know whether or not they're satisfied. Hlavná otázka, ktorú sa ľudia sami seba pýtajú ohľadne ich práce, aby zistili, či sú alebo nie sú spokojní. Is it true and is it wise? A je to pravdivé a je to múdre? Then there's the field of resources. Potom existuje pole zdrojov. This is a little bit more abstract than the field of artistry. Toto je trošku abstraktnejšie než pole umenia zručnosti. In artistry and ideas, people tend to be very easily satisfied. Sorry? In artistry and ideas, people tend to be very easily satisfied. V tom umení zručnosti a nápadov a ľudia dokážu byť veľmi jednoducho spokojní. But Bhagavatam says people in this field are always thirsty. Ale Bhagavatam hovorí, že ľudia, ktorí sú v tomto poli, sú vždy smední. Not for water. Ale nie po vode. But to expand wealth and profit in society. Ale aby expandovali bohatstvo a zisk v spoločnosti. They want to pull resources to themselves to make a profit. Chcú natiahnuť zdroje k sebe, aby spravili zisk. And to grow it and be able to give resources to society. A rozšíriť to, aby boli schopní dať zdroje spoločnosti. This is the only field where people are producing resources. Toto je jediné pole, kde ľudia vyrábajú tie zdroje alebo produkujú. Everyone else just transforms them or moves them around. Všetci ostatní ich len transformujú alebo posúvajú ďalej. Now the main questions these people have about their work in order to feel satisfied. Hlavná otázka, ktorú si kladú títo ľudia v tomto poli, aby zistili, či sú spokojní, is it sustainable and regenerative? Je to udržateľné a dokáže sa to reprodukovať? Now this doesn't just refer to ecology. Toto sa nevzťahuje iba na ekológiu. Why do these people have to make a profit and keep for themselves? Prečo títo ľudia musia vytvárať zisk a nechať si ho? Because otherwise their business will fail. Pretože inak ich biznis sa rozpadne. They have to be keeping some profit that again they're making the business sustainable. Oni musia nejaký zisk si zadržať a potom znova s ním svoj biznis pomáhať mu, aby mohol vydržať dlho. Otherwise the world will starve. Inak by ľudstvo hladovelo. And finally there's the field of government. A nakoniec tu máme pole vlády. Because human beings in any group need some kind of organization and protection. Pretože ľudské bytosti v akomkoľvek poli potrebujú určitý druh organizácie a ochrany. Now, there are leaders in all four fields. Takže lídri existujú vo všetkých 4 poliach. But these are the leaders of society in general. Ale toto sú lídri spoločnosti vo všeobecnosti. There may be managers in all four fields. A manažéri tiež sa nachádzajú vo všetkých 4 poliach. But these people are managing society. Ale títo ľudia manažujú spoločnosť. A business manager is managing just their business. A biznis manažér manažuje iba svoj vlastný biznis. But these people are responsible for everyone's interests. Ale títo ľudia majú zodpovednosť za záujem všetkých. These are people who like to take care of other people. Toto sú ľudia, ktorí sa radi starajú o iných ľudí. To get them what they need. Aby im dali to, čo potrebujú. Now this is not just political governments. Toto nie je len politická vláda. It may be non-profit organizations that do the work of government. Môžu to byť aj neziskovky, ktoré robia prácu vlády. And it can also be a landlord that has a very small government of just an apartment building. A môže to byť napríklad prenajímateľ, ktorý má svoju budovu, kde sa stará o tých ostatných. Instead of taxes, they're collecting rent. A namiesto, aby vyberali dane, on vyberá nájomné. These are the people who protect and care for society. Toto sú ľudia, ktorí sa starajú o spoločnosť a ochraňujú ju.
They're like the big mothers and fathers. Sú to ako veľké matky a otcovia. And the two questions they ask about their work as to know whether or not they're satisfied. A tie otázky, ktoré sa pýtajú ohľadne svojej práce, aby zistili, či sú alebo nie sú spokojní. Is it just and is it honorable? Je to správne a je to úctihodné? These are the people who are interested in justice, ethics, morality. Toto sú ľudia, ktorí majú záujem o spravodlivosť, morálku, etiku. So artistry, they're interested in beauty and support. A v zručnosti a majú záujem o krásu a podporu. Resources, they're interested in sustainable, regenerative wealth. A v zdrojoch majú záujem o udržateľné bohatstvo, ktoré sa znásobuje. In government, they're interested in honorable justice. A vo vláde majú záujem o úctihodnú spravodlivosť. And in ideas, they're interested in truth and wisdom. A v nápadoch majú záujem o pravdu a múdrosť. Now, someone may say, well, I have some interest in different things. Niekto môže povedať, ale ja mám záujem o rôzne veci. But what am I willing to work hard for? Ale prečo som ochotný ťažko pracovať? I may care about justice. Môžem mať záujem o spravodlivosť, But am I going to work for that 8 or 10 hours a day? ale idem za tým účelom pracovať 10 hodín denne? Now, if I care about beauty and support and justice, A keď mám záujem o krásu, podporu a spravodlivosť, then I am in artistry helping people in government. tak vtedy som v zručnosti, ale pomáham ľuďom vo vláde. Now, Krishna says twice in the Bhagavad Gita, don't work in someone else's field. A Krišna dvakrát hovorí v Bhagavad Gite, nepracuj v poli niekoho iného. Don't go down someone else's path. Nechod cestou niekoho iného. Even if you can do it very expertly. Dokonca aj keď to dokáže spraviť veľmi expertne. These fields are not just about what we are good at. A tieto polia nie sú len o tom, že v čom sme dobrí. They're about our deep values. Oni sú o našich hlbokých hodnotách. What happens when I do someone else's work? Čo sa udeje, keď vykonávam prácu niekoho iného? I have to pretend to be somebody I am not. Musím predstierať, že som niekto, kto nie som. When I do someone else's work, I feel drained. Keď vykonávam prácu niekoho iného, cítim sa vyčerpaný. When I do my own work, I feel energized. Keď vykonávam vlastnú prácu, cítim sa nabitý. And Krishna makes a very strong statement. A Krišna veľmi silne o tom dáva silný výrok ohľadne toho. He says if you do someone else's work, that work becomes bhayavaha. Your work turns into a car that's made out of fear. Fear? Fear. Krišna hovorí, že keď vykonávaš prácu niekoho iného, tvoja práca sa premení na vozidlo vytvorené zo strachu. When we are doing our work is an extension of ourselves. Keď vykonávame vlastnú prácu, naša práca je rozšírením na seba. There's one class where Prabhupada said to desire what is natural is not a desire. A existuje lekcia, kde Prabhupada hovorí, že túžiť po niečom, čo je prirodzené, nie je túžbou. If I say I want to be myself, that's not a desire. Keď poviem, chcem byť sama sebou, to nie je túžba. And then I can easily do detached work for Krishna. A potom ľahko môžem robiť prácu pre Krišnu, ku ktorej nie som pripútaná. If I'm trying to do your work, keď sa snažím robiť tvoju I'm prácu, going to get very attached to the externals. tak budem veľmi pripútaná k tým vonkajším vplyvom. And my life will be full of fear. A môj život bude plný strachu. Also, when we are doing our own work, A keď tiež vykonávame vlastnú prácu, it's very easy for our mind to be our friend. je veľmi jednoduché, aby naša myseľ bola našim priateľom. If I'm doing someone else's work, Keď vykonávam prácu niekoho iného, then my mind becomes my enemy tak moja myseľ sa stane mojim nepriateľom. and again fills me with fear. A tiež ma naplní strachom. Okay, we're now going to the second principle of the first part. Teraz ideme k druhému princípu prvej časti. Advancing through life while nourishing our nature. Takže robiť progres počas života, zároveň a tým vyživovať vlastnú povahu.
When we look at the descriptions of these 4 fields in the Shastra, keď sa pozrieme na popisy týchto 4 polí v šastre, they mostly describe people who are expert in the dharma of the fields. väčšinou popisujú ľudí, ktorí sú odborníkmi v dharme ich vlastného poľa. But that may make it harder to identify our own field. A to môže byť ťažké pre nás identifikovať naše vlastné pole. We may be looking for this, Toto môžeme hľadať, but we have to be looking for this. ale musíme hľadať toto. What are my initial propensities for being in the field? Čo sú moje pôvodné sklony, prečo chcem byť v tom poli. So again, I have a 1-hour class just on this. Že znova mám hodinovú lekciu len na túto tému. But Krishna says our nature cannot be repressed. Krišna hovorí, našu povahu nemôžeme potlačiť. Whatever is our nature in one of these fields, it will manifest. Nech už je naša povaha v jednom z týchto polí akákoľvek, ona sa prejaví. So it is the duty of the teachers and the parents to understand, help a person to understand what is their nature and to train it. Je povinnosťou učiteľov a rodičov, aby pomohli osobe pochopiť, aká je ich povaha a ich cvičiť v tom. We can ask, what do I do without being asked and without being paid? A môžeme sa sami seba spýtať, čo by som robil, keby ma nikto o to nepožiadal, ani mi za to neplatil. What do I just do? Čo by som robil? Now, because it's something that cannot be repressed, Keďže je to niečo, čo nemôžeme potlačiť, before we have been trained in the dharma of our field, predtým, ako sme boli trénovaní v darme nášho pola, these tendencies may come out in a way that annoys other people. tieto sklony môžu vychádzať spôsobom, ktorý otravuje iných. So there's a very famous, there's a video on YouTube, it has many millions of views. Takže na YouTube je video, ktoré má mnoho miliónov videní. Of this man who was always getting into trouble in school. O tomto mužovi, ktorý vždycky v škole mal problémy. And one day when he was 10, A raz, keď mal 10 rokov, his teacher said, you have to stay after school. učiteľ mu povedal, môžeš zostať po škole. Oh boy, now I'm in trouble again. A teraz zase mám problémy. But what did his teacher give him? A čo mu dal učiteľ? Yes, drums. He became a very, very famous drummer. Učiteľ mu dal bubny a stal sa z neho veľmi slávny bubeník. There was one little girl in school, she was always jumping out of her seat. Bola jedna malá dievčina v škole, ktorá vždy vyskakovala zo svojho sedadla. Stále sa otáčala, mrvila. So they thought she needs to see a psychiatrist. Si mysleli, že asi by mala navštíviť psychiatra. Or be given some medicine. Alebo by jej mali dať nejaké lieky. She became a very famous dancer. A z nej sa stala veľmi slávna tanečnica. And she has choreographed dances for major Broadway musicals. A ona vytvorila choreografie k tancom k mnohým slávnym broadwayským muzikálom. So I know one young devotee. Poznám jedného mladého oddaného. So when he was little, he was always getting in trouble for being bossy. Takže keď bol malý, vždycky mal problém za to, že druhým šéfuje. His parents and his brothers and sisters would say to him 10 times a day, mind your own business. Jeho bratia a sestry mu 10-krát denne hovorili, staraj sa o vlastné veci. He was always trying to get everyone in the family to follow all the rules. A vždycky sa snažil, aby všetci v rodine nasledovali všetky pravidlá. Then when he was, I think, 18, he went on Indrajuna Swami's Polish tour. A keď mal 18, išiel na poľské turné Indradumna Swamiho. And he became second in charge of managing the whole tour. A stal sa z neho druhý v poradí, ktorý viedol celé to turné. Making sure everybody had everything they needed. A staral sa o to, aby každý mal všetko, čo potreboval. And minding everybody else's business. A staral sa o záležitosti iných. And the devotees told me he was the best tour manager they ever had. A oddaní povedali, že to bol najlepší turné manažer, akého kedy mali. So what do you think I got in trouble for when I was 3 years old in kindergarten? Takže čo si myslíte, že ja som mala problémy, keď som mala 3 roky a bola som v škôlke? Who was I showing?
Môžeš to preložiť, lebo ja som nepočula. So the teachers told Can he my translate what he said? Because I did not hear. Okay. So the teachers told my parents, well, your daughter is a big problem. Takže učitelia hovorili mojim rodičom, že vaša dcéra je veľký problém. She's not playing with the other children. Ona sa nehrá s ostatnými deťmi. She's always trying to tell us how to teach. Vždycky sa nám snaží vysvetliť, ako máme vyučovať. So the first book I wrote was a 500-page book, How to Run a School and Teach Children. Prvá kniha, akú som napísala, bola 500-stranová kniha na tému ako viesť školu a ako učiť deti. But my whole childhood, I was always being told, stop teaching. Celé detstvo mi hovorili, prestaň učiť. So I thought it was something bad. Som myslela, že je to niečo zlé. And if you had asked me, what do you want to be, I would not have said, I want to be a teacher. A keby ste sa ma spýtali, čím chceš byť, tak by som neodpovedala, že chcem byť učiteľkou. It wasn't until I was 24 when I met my mentor, Šrímatí, that I learned, oh, I'm a teacher. Až keď som mala 24 rokov a stretla som svoju mentorku Šrímatí, tak vtedy som pochopila, aha, ja som učiteľka. So this principle also has to do with our natural life cycle. Takže tento princíp tiež má čo dočinenia s našim prirodzeným životným cyklom. That when we are young, we should get trained in our career. Že keď sme mladí, mali by sme podstúpiť výcvik v našej kariére. When we are in the prime of life, we work in our career. A keď sme v tom výslní života, tak vtedy by sme mali pracovať na svojej kariére. When we are in middle age, we retire and we can train others. A keď sme v strednom veku, tak by sme mali odísť do dôchodku a trénovať iných. And when we are at the end of life, we have nothing to do with career and we prepare for our final journey. A keď sme už na konci života, už nemáme vôbec nič spoločné s našou kariérou a chystáme sa na našu poslednú cestu. So many people, that's all they're interested in. A väčšina ľudí, to je všetko, o čo majú záujem. How can I find my nature and match it to my work? Ako nájdem svoju vlastnú povahu a naspárujem to s mojou prácou. Which is why I spent half the class on the first two principles. To je dôvod, prečo som polovicu lekcie strávila na týchto prvých dvoch princípoch. But just having that is not enough for career dharma. Ale pochopiť toto nie je všetko, aby sme dokázali vykonávať svoju kariérnu dharmu. We have to go further to find satisfaction and purpose in our work. Musíme ísť ďalej, aby sme našli uspokojenie a zmysel v našej práci. So the third principle is we need to extend our prosperity to others. Takže tretí princíp, že musíme rozšíriť svoju prosperitu aj smerom k iným. Krishna says in the 18th chapter that even great souls have to give in charity. Krišna v 18. kapitole hovorí, že dokonca aj veľké osobnosti musia dávať príspevky. Working for Krishna is not charity. Pracovať pre Krišnu, to nie je príspevok. If I give my money to Krishna, that's not charity. Keď dám svoje peniaze Krišnovi, to nie je dobročinnosť. Unless you don't know it's Krishna. Jedine, že nevieš, že je to Krišna. Like Bali Maharaj. Ako Bali Maharaj napríklad. That's according to Rupa Goswami. To je podľa Rupa Goswamiho. Like when I offer food to Krishna, that is yagya. Keď Krišnovi ponúkam jedlo, to je yagya. When I take the prasadam and give it to people, that's charity. Ale keď to prasadám, zoberiem a rozdám to druhým, tak to je dobročinnosť. So I should be charitable from the cash that I get. Takže mala by som byť dobročinná z tých peňazí, ktoré mám. But I should also be charitable with whatever types of prosperity I am getting. A tiež by som mala byť dobročinná prostredníctvom akéhokoľvek typu prosperity, ktorý získavam. So here we just have a few examples. Takže tu máme pár príkladov. In our book we go into this in depth. V svojej knihe idem do toho do hĺbky. If I am getting gyan from my work, keď získavam gyánu zo svojej práce, I could volunteer to teach. Tak by som mohla sa ponúknuť, že budem učiť. If I'm getting virya from my work, I can use my strength in some volunteer activity. A keď získavam zo svojej práce víru, tak svoju silu môžem ponúknuť v nejakej dobrovoľnej činnosti. But whatever type of prosperity I'm getting, I need to share that with others. Ale nech už získavam akýkoľvek typ prosperity, tak potrebujem to zdieľať s inými. There is no concept in the Vedas of a single unmarried person having a career and just keeping everything for themselves. Neexistuje ani jeden jediný koncept v šástre, že by existovala osoba, ktorá žije sama, čiže nie je vydatá, ženatá, zarába a všetko si necháva.
And Srila Prabhupada told my god sister Yamuna, if you don't share your knowledge of cooking, you will become envious. A Šrila Prabhupada povedali Jamune, že ak nebudeš sa deliť o svoje poznanie, ako variť, tak začneš byť závistivá. But even that is not enough. Ale ani to nestačí. We can have work that matches our nature. Môžeme mať prácu, ktorá korešponduje s našou povahou. We could be giving in charity. Môžeme rozdávať dobročinné príspevky. But our work also needs to be ethical and meaningful work of value. Ale naša práca zároveň musí byť etická a zmysluplná hodnotná práca. First of all, our work should be honest. V prvom rade naša práca by mala byť čestná. We should represent our product or our service honestly. Mali by sme svoj produkt alebo službu prezentovať čestne. Charge an honest rate for our work. A mali by sme dávať čestnú cenu za svoje služby. Compensate our employees or our vendors honestly. A svojich zamestnancov alebo tých, ktorí nám predávajú ten tovar, by sme mali vyplatiť čestne. But our work also has to be providing something of real value. Ale naša práca tiež by mala dávať niečo skutočnej hodnoty. Our work should be meeting people's real needs. Naša práca by mala naplňať skutočné potreby ľudí. So much work today is simply creating artificial needs. Toľko práce v dnešnej dobe jednoducho vytvára umelé potreby. Yes? Nie je to tak? And so much of it is harmful. A veľká časť toho je škodlivá. Tobacco, alcohol, pornography is actually harming people. Tabák, alkohol, pornografia, to všetko ubližuje ľuďom. Now, in 2023, it is very difficult to have 100% honest work of value. V roku 2023 je veľmi ťažké mať 100% čistú hodnotnú prácu. The batteries in our phones and computers Baterky v našich telefónoch, v počítačoch use rare metals from Africa. Používajú vzácne kovy z Afriky. And often there are children in slave labor to get these metals. A častokrát deti v otrockej práci pracujú, aby získali tieto suroviny. So to be 100% honest and ethical in 2023 is very difficult. Že byť 100% čestný a etický v roku 2023 je veľmi náročné. But as far as we possibly can. Ale aspoň koľko môžeme. But this is not enough. A toto nestačí. Because if we're just honest and ethical, we are still within karma. Pretože keď sme iba čestní a etickí, stále sme v cykle karmy. If I want to do good to others beyond their karma, keď chcem pomôcť druhým za hranice ich karmy, I have to get out of this cycle of frustration. ak musím výjsť z tohto cyklu frustrácie. I do honest, ethical work. Vykonávam čestnú etickú prácu. I get prosperity. Získavam prosperitu. I use that to enjoy. Používam, aby som si užíval. Then I get bored and frustrated. Potom začnem byť znudený a sfrustrovaný. And then I get bored and frustrated with being bored and frustrated. A potom začnem byť znudený a sfrustrovaný z toho, že som znudený a sfrustrovaný. So we want to get out of this. Takže chceme vystúpiť z tohto. And work for love. A pracovať pre lásku. Love for Krishna. Lásku pre Krišnu. Love for the people that we serve. Lásku pre ľudí, ktorým slúžime. Please. Prosím, sadni si tam, aby si videla. This way we can give people value above their karma. A takto môžeme ľuďom dať hodnotu za hranicami ich karmy. We can give people causeless mercy. Môžeme ľuďom dať bezpríčinnú milosť. And there's another level at which we need to do ethical work. A existuje ďalšia úroveň, kde potrebujeme vykonávať etickú prácu. And that is to do our own work. A to znamená vykonávať vlastnú prácu. Now we talked about this in principle 1. O tomto sme rozprávali v princípe 1. How doing someone else's work hurts ourselves. Ako keď vykonávame prácu niekoho iného, ubližuje to nám samým. What were the 3 ways that doing someone else's work hurts ourselves? Čo boli tie 3 spôsoby, ako keď vykonávame prácu niekoho iného, ako nás zraňujú? And puts us in a vehicle of fear. A umiestňujú nás do vozidla strachu?
how good of a teacher was I. Aká dobrá učiteľka som bola. I'm grading my own teaching. I'm not grading you, I'm grading myself. Teraz známkujem sama seba, nie vás, ale vlastne vyučovanie. Can anyone remember any of the 3 harms to ourself? Môže si niekto spomenúť tie 3 spôsoby, ako nám to ubližuje? Maybe you can give some hints. No. No. Okay. Žiadne nápovedy. Yes. Ono nás to vyčerpáva. It drains our energy. Vyčerpáva to našu energiu. Our own work energizes us. Naša vlastná práca nás nabíja energiou. Okay, now I get at least a C as a teacher. Anybody else? Teraz som dostala 3 ako učiteľka, aspoň. Come in. Prosím, poďte ďalej. What were the other 2 things? Čo boli tie ďalšie 2 veci? I'm not sure if it's not the draining part, but our mind is going to be our enemy. Excellent. Že naša myseľ bude našim nepriateľom. Vynikajúce. And when I do my own work, my mind is easily my friend. A keď vykonávam vlastnú prácu, tak moja myseľ je ľahko mojim priateľom. And what is the last one? A čo bol ten tretí? When I do someone else's work, I will be very attached to the results of my work. A keď vykonávam prácu niekoho iného, budem veľmi pripútaná k výsledkom tej práce. I will be naturally detached when I am doing my own work. A budem prirodzene odpútaná, keď vykonávam vlastnú prácu. Because desiring to do my own work is not a desire. Pretože túžiť vykonávať vlastnú tú prácu, to nie je túžba. Does everybody remember this now? Áno, spomínate si všetci? Yes. So when I do my own work, how will I feel? Keď budem vykonávať vlastnú prácu, ako sa budem cítiť? Nabitý energiou. Some more energized, yes? Happy. How will my mind be when I do my own work? V akom stave bude moja myseľ, keď vykonávam vlastnú prácu? My mind? Will be my friend. Friend. Bude mojou priateľkou moja myseľ. And I will be very A budem veľmi odputaná. Now we're going to look at the harm to society. Teraz sa pozrieme na to, ako to škodí spoločnosti. This is part of doing ethical work of value. Toto je súčasť tej témy, ako vykonávať etickú hodnotnú prácu. And again, I have an hour class just on this. A znova, len na toto mám hodinovú lekciu. So we're just going to look at a few things. Takže sa pozrieme na pár vecí. In each of these categories, there are many, many things. V každej z týchto kategórií je veľa ďalších vecí. Crossing government and resources. Kríženie vlády a zdrojov. When a person with the mentality of government works in the field of resources. Keď osoba, ktorá má mentalitu vlády a pracuje v poli zdrojov, they will take the profits for the business and use it for some social cause. Oni zoberú zisk z tej činnosti a použijú ho na nejaké sociálne prínosy, nejakú sociálnu prácu. And the business will fail. A ich biznis sa rozpadne. And nobody will eat. Nikto sa nenaje. If people with the mentality of resources work in government, keď ľudia, ktorí majú mentalitu zdrojov, pracujú vo vláde, they will try to use government to make a profit for themselves. Budú sa snažiť vládu využiť na to, aby sami na to zarobili. They will find it difficult to care about everyone's interests. Pre nich bude náročné starať sa o záujem všetkých ostatných. Crossing government and ideas. A teraz kríženie vlády a nápadov. These are both systems thinkers. Toto sú systémoví myslitelia. When someone from the mentality of government works in ideas, keď niekto s mentalitou vlády pracuje v nápadoch, they may distort knowledge for political purposes. Oni môžu pokriviť poznanie na politické účely. They may not have the patience to work with theoretical knowledge. Nemusia mať trpezlivosť, aby pracovali s teoretickým poznaním. And that will get neglected. A to bude zanedbané. When a person with the mentality of ideas works in government, a keď osoba s mentalitou nápadov pracuje vo vláde, they will think things about loyalty are just foolish. Oni si budú myslieť, že veci ako lojalita, že to je len hlúposť. They will not encourage national pride, which is necessary for the functioning of society.
Oni nebudú podporovať národnú hrdosť, ktorá je veľmi dôležitá na funkčnosť spoločnosti. They will find it very difficult to make quick decisions without enough information. A bude pre nich veľmi náročné robiť rýchle rozhodnutia bez toho, že by mali dosť informácií. And they will tend to be very forgiving and therefore not punish criminals properly. A oni budú mať sklon veľmi odpúšťať a preto nebudú správne trestať kriminálnikov. Crossing ideas and resources. A keď sa krížia nápady a zdroje. If someone with the mentality of resources works in ideas, keď niekto s mentalitou a zdrojov pracuje v nápadoch, they will bend knowledge for money. Oni budú ohýbať poznanie za účelom získania peňazí. They will try to profit out of knowledge. Budú sa snažiť získať zisk z poznania. If people with the mentality of ideas work in resources, keď niekto s mentalitou nápadov pracuje v zdrojoch, they will want to give everything away. Budú chcieť všetko rozdať. And so they will have a hard time making a profit. A bude to pre nich veľmi ťažké zarobiť. They may be happy having their own little garden. Možno budú šťastní, že majú svoju vlastnú malú záhradku, but they will not have the thirst or the energy ale nebudú mať ten smäd alebo energiu, to manage a big farm. aby mohli manažovať veľkú farmu. And again, people will starve. A znova ľudia budú hľadovať. They may want to keep one cow. Možno si budú chcieť nechať jednu kravu, but they will say, why do I want to take care of 50? ale opýtajú sa, prečo by som sa mal starať o 50 kráv. Crossing government and artistry. A keď sa kríži vládnutie a zručnosť, people in government want to expand who they are taking care of. Ľudia vo vláde chcú expandovať to, o koho sa budú starať. People in artistry tend to be satisfied. Ľudia v zručnosti majú sklon byť spokojní. People in artistry are satisfied if they have basic physical comforts. Ľudia v zručnosti sú spokojní, keď majú základné telesné potreby pokryté. If they have a nice home and they have a good romantic partner and they have enough food to eat, they're happy. Keď majú pekný domov, dobrého romantického partnera, jedlo, ktoré môžu jesť, potom budú šťastní. If they can develop their craft. Keď môžu rozvíjať svoju zručnosť, umenie. So if people from the mentality of artistry work in government, keď ľudia s mentalitou zručnosti pracujú vo vláde, again, they're not going to want to take care of all these people. Oni sa nebudú chcieť starať o všetkých tých ľudí. And they'll be very susceptible to corruption. A oni budú mať veľký sklon ku korupcii. They're interested in their own comforts. Pretože majú záujem o vlastné pohodlie. In government you have to sacrifice your own comfort to save others. Vo vláde musíš vlastné pohodlie obetovať, aby si zachránil iných. The firefighter runs into the fire. A hasič beží priamo do ohňa. But people in artistry want their own comfort and security. Ale ľudia v zručnosti, oni chcú mať svoje vlastné pohodlie a bezpečnosť. They will find it very difficult to sacrifice for the sake of the people. Pre nich bude veľmi náročné niečo si odriecť pre prospech iných. If people with the mentality of government work in artistry, keď ľudia s mentalitou vlády pracujú v zručnosti, they're going to want to get things out to as many people as possible. Budú chcieť dať čo najviac ľuďom, čo najviac vecí, koľko je to len možné. And they'll sacrifice the quality of the craft. A oni obetujú kvalitu toho umenia. Crossing ideas and artistry. Keď sa krížia nápady a zručnosť, both of these people tend to be very satisfied. A obe tieto skupiny majú sklon byť veľmi spokojné. In artistry, they tend to be satisfied with basic comforts. A v zručnosti umení majú sklon byť spokojní so základnými potrebami. In ideas, they're satisfied with their mental and intellectual life. A v nápadoch majú sklon byť uspokojení s ich mentálnym a intelektuálnym životom. Now, you remember artistry is providing all the beauty in society. Tak spomente si, že zručnosť dáva spoločnosti všetku krásu. All the pleasures in society come from the workers in the field of artistry. Všetky potešenia v spoločnosti prichádzajú z práce ľudí, ktorí sú v poli zručnosti. This is the only field that's creating any rasa in society. A toto je
jediné pole, ktoré v spoločnosti vytvára nejakú rasu. You can think of them as providing like the salt and the spices. A môžete nad nimi rozmýšľať, že to sú tí, ktorí do jedla pridávajú soľ a korenie. But ideas is the vision of society. Ale nápady to sú oči spoločnosti. If people with the mentality of artistry work in ideas, keď ľudia s mentalitou zručnosti pracujú v nápadoch, it will be like putting salt and spices in the eyes of the society. to bude ako dávať soľ a korenie do očí spoločnosti. They will bring sensuality to philosophy and religion. Oni do náboženstva a filozofie prinesú zmyselnosť. If people with the mentality of ideas work in the field of artistry, Keď ľudia s mentalitou nápadov pracujú v poli zručnosti, these people tend to be very detached. títo ľudia majú sklon byť veľmi odputaní. So I have one devotee friend who definitely has the mentality of ideas. Mám jedného oddaného kamaráta alebo kamarátku, ktorý definitívne je v poli nápadov, But he is working as an electrician. ale pracuje ako elektrikár. And he said, Urmila, you are right. People in this field, they want to make everything beautiful. A hovorí, Urmila, máš pravdu, všetci v tomto poli chcú, aby bolo všetko krásne. They are making the wires in the electrical box very beautiful. Oni dokonca pekne zarovnávajú tie kábliky v tej elektrickej skrini. He says, this is just foolish. Hovorí, toto je hlúposť. I said, this means you are working in the wrong field. Hovorím, toto znamená, že ty pracuješ v nesprávnom poli. With people in the mentality of ideas work in artistry, Keď ľudia s mentalitou nápadov pracujú v zručnosti, they will dry up society. oni spoločnosť vysušia. They will suck it of rasa. Oni tú rasu odtiaľ úplne vycucnú. Or they may use their intellectual abilities to manipulate people's sensual enjoyments. Alebo svoje intelektuálne schopnosti použijú na to, aby zmanipulovali zmyselné užívanie si ľudí. You think of psychologists who make advertisements to get you to buy things you don't need. Ako predstav si, že psychológ vytvára reklamu, aby si kúpil veci, ktoré nepotrebuješ. Or food scientists who design artificial food to make you keep eating and eating. Alebo vedci, ktorí vytvárajú umelé jedlo, ktoré vedie k tomu, že iba ješ viac a viac. Crossing resources and artistry. Kríženie zdrojov a zručnosti. Artistry people tend to be satisfied and resource people are always thirsty. V zručnosti ľudia majú sklon byť uspokojení a ľudia v zdrojoch majú sklon byť smední. If someone with the mentality of resources works in artistry, Keď niekto s mentalitou zdrojov pracuje v zručnosti, they destroy the craft. zničia to umenie. They turn the craft production into a factory. Oni tú umeleckú dielňu premenia na manufaktúru, ako výrobnú halu. They use artificial drugs for sports. Používajú umelé drogy na šport. They produce theater that's all about sex and violence instead of being uplifting. Tvoria divadlo, ktoré je celé o sexe a násilí, namiesto toho, aby bolo povznášajúce. They create artificial fast food just to make a lot of money. Oni vytvárajú umelé fast food jedlo, aby zarobili viac peňazí. When people with the mentality of artistry work in resources, Keď ľudia s mentalitou umenia pracujú v zdrojoch, they're not going to care about having sustainable, regenerative wealth. oni sa nebudú starať, aby mali udržateľné a regeneratívne bohatstvo. They're going to want to do what's easy and comfortable. Budú chcieť spraviť, čo je ľahké a pohodlné. And therefore their businesses will pollute the land, the sea, and the sky. A preto ich biznis znečistí pôdu, moria aj vzduch. Now we're going to the next circle, Potom ideme do ďalšieho kruhu. going to dharmic mastery. A to je ako zvládnuť darmu. Here we have 3 principles. Máme tu 3 princípy. Delight in cherishing our prosperity and field of work. Takže je to potešenie z toho vychutnávania si našej prosperity a pola práce. All the 6 types of prosperity are coming from Lakshmi Devi, Šrímatí Ranní.
všetky polia prosperity a pochádzajú od Lakšmi déví, Šrímatí Ranní. Therefore, we should protect them. Preto by sme ich mali ochraňovať. We don't want to be like someone who cuts off the head of the goose who lays the golden egg. Nechceme byť ako niekto, kto odreže hlavu a sliep kačici, husy, ktorá znáša zlaté vajíčka. Or cuts off the branch of the tree that is giving you fruit. Alebo odrežie konár stromu, ktorý dáva ovocie. Make sure in our work we take care of our physical and mental health. A musíme sa uistiť, aby v našej práci sme sa postarali o naše telesné a mentálne zdravie. That we take care of the physical and mental health of anybody who we employ. Že sa aj staráme o telesné a mentálne zdravie každého, koho zamestnávame. That we take care of the environment. Že sa staráme o prostredie. And we should cherish whatever kind of wealth we are enjoying through our work. A mali by sme si vychutnávať každú prácu, aktivitu, ktorú v tom poli vykonávame. If I'm enjoying Aishwarya, keď si vychutnávam Aishwaryu, we should also help other people to feel smart and competent. tak by sme mali pomôcť aj iným ľuďom, aby sa cítili chytrí a kompetentní. If I'm enjoying Gyan, to also remember to develop my emotional intelligence. Keď si vychutnávam Gyanu, aby som si tiež spomínal na to, že musím rozvíjať svoju emocionálnu inteligenciu. And have some humility. A že, aby som mal nejakú pokoru. If I am enjoying Virya, keď si vychutnávam Viryu, I should use my strength to protect and care for others. Svoju silu by som mal použiť na to, aby som sa staral a chránil ostatných. If I am enjoying Shri, keď si užívam Šri, I should not use beauty to bewilder and manipulate others. Nemal by som krásu použiť na to, aby som druhých zmiatol a manipuloval. Again, this is a very short list. Zasa toto je veľmi krátky zoznam. We have in the book we explain this in great depth. V knihe toto vysvetľujeme do veľkej hĺbky. If we are enjoying Yasha, keď si užívame Jašu, don't force people to show us respect when we have made a mistake. A nenútiť ľudí, aby nám preukazovali úctu, keď spravíme nejakú chybu. If we are enjoying Vairagya, a keď si užívame Vairagiu, don't be so detached that we stop caring about other people. Nebuď tak odpútaný, že už sa nestaráš o druhých. And to cherish our fields. Vychutnávať si naše polia. This is a huge problem in modern society. To je obrovský problém v modernej spoločnosti. Where people pollute their own field. Kde ľudia znečistujú svoje vlastné pole. If we are in the field of artistry. Keď sme v poli zručnosti. Keep the quality in our craft. Udržať kvalitu nášho umenia. Serve our customers and clients with respect. Slúžiť našim zákazníkom a klientom s úctou. If we are in government. Keď sme vo vláde. Don't take from government for my personal gain. Neber od vlády pre vlastný zisk. Don't have special interests. Nemaj nejaké postranné úmysly. Sacrifice myself for the good of the people. A sám seba obetuj pre dobro ľudí. Have equal justice. A buď rovnako spravodlivý. If we are in the field of resources. A keď sme v poli zdrojov. Treat the plants and animals with loving care. Tak rastliny aj zvieratá zaobchádzaj s nimi s láskyplnou starostlivosťou. When I taught this in Italy, there was one guest who started crying when I said this. Keď som toto učila v Taliansku, tak jeden z hostí začal plakať. Have financial dealings be honest. A v našich finančných transakciách by sme mali byť čestní. If we are in the field of ideas. Keď sme v poli nápadov. Make sure we present truth to benefit others. Tak uisti sa, že prezentuješ pravdu tak, aby si druhým priniesol prospech. Keep ourselves from a financial situation where we may be tempted to distort the truth in order to get money. Takže drž sa preč od finančnej situácii, kedy by si mohol byť lákaný tým, že trošku poupravíš pravdu, preto aby si získal viac peňazí. Principle 6, having celebrations of the sacred in our life and work. Princíp 6, takže oslavovať
posvetnosť nášho života a práci. So in Bhagavad Gita 3:16, Krishna talks about the cycle of yajna. V Bhagavad Gita 3.16 Krišna hovorí o cykle cycle of Yajna. Evam paradichan chakram. That nature is taking things in nature, they take from nature and they naturally give back. Že príroda, ona berie veci a potom v tom cykle prirodzene ich vracia. But we have to remember that everything we are getting from Krishna. A musíme spomínať na to, že všetko, čo získavame od Krišnu. And therefore we have to regularly give back. A preto musíme pravidelne dávať späť. Every day, every week. Každý deň, každý týždeň. And in whatever religious system there is. A nech už v akomkoľvek náboženskom systéme, aký existuje, some kind of worship and prayer and connection with the divine. Tak nejaký typ uctievania, modlitby alebo spojenia sa s Bohom. We want to get to the point that every minute of our work becomes a ceremony of connection with Krishna. A mali by sme pamätať na to, že každá minúta, každý moment našej práce stane takým obradom, ako spomínať na Krišnu. And the last of the individual principles. A posledný z tých individuálnych princípov. To work above the shades of ego. Pracovať na tieňmi ega. So there's tamas, rajas and sattva. Takže máme tu tamas, rajas a sattvu. So tamas is like if you put a very dark curtain over a window. Tamas je ako keby sme na okno dali veľmi temný záves. And rajas is you have a very sheer curtain over a window. A rajas je, že máš veľmi taký priehľadný záves. And sattva is like you have a clear window. A sattva je, že máš čisté okno. To go above the shades of ego, it's like you're going outside. A povznieť sa nad tieto tiene ega je, že ako keby si šiel von. In tamas, people are polluting the river of life. V tamase ľudia znečisťujú rieku života. In rajas, they're trying to push and force the river of life. V rajase sa snažia tlačiť a meniť rieku života. In sattva, they are flowing with the river of life. V satve plávajú s riekou života. And above the shades, we are playing in the river of life. A nad tými tieňmi sa hráme v rieke života. So this is tamas. Takže toto je tamas. I'm not very materialistic. Nie som veľmi materialistická. I'm not going to work hard like all these people. Nebudem ťažko pracovať ako všetci tuto. Yeah, I'm just going to do whatever comes easily. Ja spravím iba to, čo to ľahko príde. You know, I mean, I'll do the right thing. Spravím tú správnu vec, If it's easy. ak je to jednoduché. You know, I'll buy a vegetarian burger if it's the same price. Ja si kúpim vegetariánsky burger, ak tá cena je rovnaká. And they sell it at McDonald's. A oni to predávajú v McDonalde. You know, I'm not going to work. Ja nebudem ťažko pracovať. Stupid people. Sú hlúpi ľudia. I take care of my family. Postaram o svoju rodinu. And don't mess with me or my friends. A nie, že ako si začne so mňou alebo mojimi priateľmi. Then there's rajas. Potom tu máme rajas. I am a very good person. Som veľmi dobrá osoba. I am very honest. Veľmi čestná. I work very hard. Ťažko pracujem. All these things I have earned. Všetko toto som zarobila. I did it with my hard work and my sacrifice. A ja som to spravila svojou vlastnou prácou a vlastným obetovaním. I'm not lazy. Nie som lenivá. Or just in some theoretical world. Alebo len žijúc v nejakom teoretickom svete. I work in the practical world. Pracujem v praktickom svete. I build hospitals and schools. Budujem nemocnice a školy. And museums. Múzea. Yes. And maybe my name will be in the history book. A možno moje meno bude aj v učebnici dejepisu. Well, there'll be a statue to me in the park. Alebo v parku mi spravia sochu. Then there's sattva. Potom je sattva. I am very spiritual. Som veľmi duchovná. I'm not ambitious or lazy like these other people. Ja nie som ambiciozná alebo lenivá ako tí ostatní. You can see on my shelf there are crystals and angels. Vidíte, že na poličke mám kryštály a anjely. And I'm very forgiving and kind. Odpúšťam a som veľmi láskavá. Because it makes me feel so balanced and happy. Pretože to spôsobuje, že sa cítim veľmi vyrovnaná, šťastná. So these are all about who? Toto je všetko o čom?
o mne. Yes. This is the dark side of our work. To je tá temná stránka našej práce. In our work we may be influenced by these shades of ego. V našej práci môžeme ovplyvnení týmito tieňami ega. Or we may try to pull energy from these shades of ego in order to do our work. Alebo sa môžeme snažiť vytiahnuť energiu z týchto tieňov ega, aby sme boli schopní vykonať svoju prácu. Let's give an example of charity. Takže dajme si tu príklady dobročinnosti. So charity in tamas. Dobročinnosť a tamas. I give to the wrong person for the wrong thing. Takže dávam nesprávnej osobe na nesprávny účel. Or I give to the right person for the right thing. Alebo dávam správnej osobe na správny účel. But without respect. Ale bez úcty. Here, Swami, take the charity. Tu s vami, zober si dobročinnosť. Or I give it at the wrong time. Alebo to dávam v nesprávnu dobu. Give him charity when he's on the toilet. Dávam mu dobročinnosť, keď je na vece. Then there's rajas. Potom tu máme rajas. I give to the right person for the right thing. Dávam správnej osobe na správny účel. But I'm thinking, what am I going to get back? A rozmýšľam, čo získam naspäť. Or I lament. Alebo nariekam. Why did I give that? Prečo som mu to dal? Or I give because someone else asked me to. Alebo dávam preto, lebo niekto ma o to požiadal. I don't really want to give this, but my guru told me to. Nechcem to v skutočnosti dávať, ale guru mi povedal, že mám. Then there's sattva. Potom je sattva. I give to the right person for the right thing. Dávam správnej osobe na správnu vec. At the right time. V správnej dobe. With the right mood. Správnou náladou. Because it makes me feel happy. Pretože som vďaka tomu šťastná. Above the shades. Nad tými tieňami. I give to the right person. Dávam správnej osobe. For the right thing. Na správnu vec. At the right time. Správnu dobu. With the right mood. So správnou náladou. To make Krishna happy. Aby som potešila Krišnu. Let's look at the shades in our work. Pozrime sa na tie tiene v našej práci. With tamas, lazy, insulting, procrastinating. A v tamase je to lenivé, prestupujúce na mieste. Procrastinating? I said already, but the second one I did not get. Lazy. Insulting. Uražajúce. In rajas, I get very excited when things are good and very depressed when things are bad. V rajase som veľmi nadšená, keď všetko vychádza a deprimovaná, keď sa veci nedaria. In sattva, without attachment. A v satve som bez priputanosti. Steady enthusiasm. Je to vyrovnaná nadšenosť. And above the shades. A nad tými tieňmi. This is from Bhagavad Gita 3:30. Toto je Bhagavad Gita 3:30. I don't try to enjoy my prosperity as if I have earned it. A nesnažím sa si vychutnať vlastnú prosperitu, ako keby som si to zarobila. I don't feel that I own my work and the results of my work. Nemám pocit, že svoju prácu a jej výsledky vlastním. I'm not lazy. Nie som lenivá. I dedicate my work to the Lord. Svoju prácu odovzdávam Bohu. I remember that I am a soul. Pamätám si, že som duša. And I do work that is my nature. A vykonávam prácu, ktorá je mojou povahou. Okay, we have finished all the individual principles. Takže skončili sme so všetkými tými individuálnymi princípmi. Then we have two principles for the whole system. Máme dva princípy na celý systém. Principle 8 is maintaining societal balance, cooperation between the fields and competition within the fields. Takže princíp 8 je udržiavať spoločenskú rovnováhu, kooperácia medzi tými poliami a súťaživosť medzi tými poliami. Ideas, trains and guides. Sú to nápady a vedenie. Government approves and licenses and provides the facility. Takže vláda niečo schváli, dá licencie a dá na to zdroje. Resources organizes and directs the flow of money and materials. Zdroje, oni sa postarajú o to, aby tam prúdili peniaze, aby sa to mohlo uskutočniť. And artistry assists everyone else. A zručnosť pomáha všetkým ostatným. We talked how everyone should cherish their own field. A rozprávame o to, aby si každý vychutnával to vlastné pole. But that doesn't always happen. A to nevždy sa deje. So the fields can also keep the other fields pure. Takže tie polia môžu aj tie ostatné polia udržať čisté.
People in ideas, they make sure that people in government actually keep to the law. Takže ľudia v tých nápadoch sa postarajú o to, aby ľudia v tej vláde udržali všetko podľa zákona. Think of the role of the free press with government. A rozmýšľajú nad prácou slobodnej tlače vo vláde. Government regulates through law. A vláda reguluje zákon. Resources regulate by where and how much money they give. A zdroje regulujú kam a koľko peňazí dajú. Artistry regulates by what things they are going to translate into art. A zručnosť reguluje podľa toho, že ako tie veci preložia do toho umenia. We just had a big court case in America on this point. Práve v Amerike sme mali veľký súdny proces, čo sa týka tejto témy. Artistry also regulates through their numbers because that is the biggest. A tá zručnosť tiež reguluje ich počet. To je veľká vec. And then within each field there should be competition. A medzi tými polami, v každom poli, v rámci toho pola by malo byť súťaživosť. Prabhupada says competition brings life. Prabhupada hovorí, súťaživosť prináša život. And this should be friendly competition. Toto by mala byť priateľská súťaživosť. Like you have many jewelry stores or many fashion stores in the same place. Ako keď máš veľa klenotníctiev a butikov na jednom mieste. Not something that is envious or trying to destroy others. Nie niečo, čo je závistivé a snaží sa druhých zničiť. Competition in artistry brings us masterpieces and inventions. A súťaživosť a vzrušnosti nám prináša umelecké diela a vynálezy. Competition in resources brings us higher quality of food and better methods of distribution. A súťaživosť a v zdrojoch nám prináša vyššiu kvalitu jedál. Competition in government allows us to experiment with different forms of government and different political parties within a government. Takže súťaživosť vo vláde nám pomáha experimentovať s rôznymi politickými stranami a spôsobom vládnutia. As to who can serve the people better. Ako kto môže ľuďom slúžiť lepšie. Competition in ideas keeps religion and philosophy invigorated and pure. Takže súťaživosť v nápadoch tú spoločnosť udržuje čistú a silnú. And then the very last principle. A potom úplne ten najposlednejší princíp. All-inclusive sustainable prosperity. Všezahrňujúca udržateľná prosperita. Economists have made a deliberate decision to separate economic theories from the land. Takže ekonómovia spravili zámernú námahu, aby ekonomické teórie odseparovali od pozemkov zeme. They have said that we can have unlimited economic growth on a limited planet. Oni povedali, že môže mať neobmedzený ekonomický rozvoj na obmedzenej planete. Obviously that is not possible. Očividne to nie je možné. These theories have simply resulted in a wide disparity of wealth. Takže tieto teórie jednoducho prispeli k širokému rozdeleniu bohatstva. And great exploitation. A obrovskému vykorisťovaniu. We need economic ideas that give prosperity to everyone. My potrebujeme ekonomické nápady, ktoré prosperitu dávajú všetkým. So we identified our ideal career field and prosperity type. Takže my identifikujeme svoj ideálne kariérne pole a typ prosperity. We learned the secrets of making our work deeply meaningful. Učíme sa tajomstva, ako svoju prácu a spraviť hlboko zmysluplnú. We progressed toward dharmic mastery. My robíme pokrok smerom k dharmickému zvládnutiu veci. And we looked at the whole system for peace and prosperity. A pozeráme na ten celý systém, aby nám priniesol mier a prosperitu. Again, if you would like any more information, Znova, keby ste chceli akékoľvek ďalšie informácie. if you sign our mailing list, we will let you know as soon as the book is ready and when we have more detailed online courses. Keď sa zapíšete na náš
zoznam, tak potom vám dáme vedieť, keď bude už tá kniha pripravená a budeme mať aj kurzy, kde budeme učiť túto knihu. So we've already sent the book to the printer, so it should be very soon. Už sme tú knihu poslali do tlačiarne, takže by to malo byť veľmi skoro. Thank you for your patience. Ďakujem za vaše otázky. I hope this was helpful for everybody. Dúfam, že to bolo pre všetkých nápomocné. And thank you very much for your hospitality. Ďakujem veľmi pekne za vašu hospitality. Pohostinnosť. I've been to Czech Republic many times, but first time that I've come here. V Českej republike som bola veľakrát, ale je to prvýkrát, čo som tu. So it's a very wonderful community. Je to úžasná komunita. And again, thank you very much. Ďakujem veľmi pekne. Srila Prabhupada ki.